Jojka s vami, Jojko, Jojšport a Vanadu Festival Športu vás pozývajú v sobotu 3. septembra do Dunajskej Stredy a 10. septembra do Prešova. Čaká vás program pre celú rodinu. Vanadu Bike Zóna, obria prekážková nafukovacia dráha, zóna ekológie a finančnej gramotnosti s osníčkom Hugom, veľká autogramiáda, sedmička a inkognito naživo s vašimi obľúbenými glosátormi a hercami a mnoho ďalších zábavných aktivít. Začíname už o 10:00. Príďte, tešíme sa na vás.